Čau čau, vítá vás Sodiok z ďalšej časti a taktiež Homie. 7. Tak. Po necelej pol minúte sme vypli ďalšie video. Sme natáčali epizód 1, toto je epizóda druhá vlastne. Je to survival a hráme to bez cheatov, bez proste chiatov, bez X-ray a tak ďalej. Takže teraz by sme si mali zrobiť asi strechu. Erik. Čo? Ó, výborné. Zrob si zbroj. Ty vole, jedno železo sa mi zvýšilo. Fú, aký sme kapovia. Ty na čo robíš? Sa môžeme vybrať proti mobom. Hej, s kamenným mečom, ne? Ešte poď naťažiť drevo a hoď mi krumpať, že si teraz idem trochu zaťažiť. Á, nie kamenný, aj ten. Hoďme, no dobré. Tu máš, keď máš nejaké drevo, tak si potom spravíš nejaké kamenné krumpače, tu máš kraftovačku. Si dobre vybavený, počkaj. Hoď mi jedno drevo, jedno len. Počkaj, teraz dám 5 kurčata. Ja nemám drevo, ja nie som na chudobe, však som neostával ani strechu. Počkaj, máš fakle? Nemám. Čak má si uhlie. No, ale nemám drevo. Tak mi daj uhlie. Ja, dobre, to tiež pravda. Fúha. Chceš uhlie? Ne. Zrob drevo, styky a potom poď za mňou do bane a dobre, osvetluj to. vyťažím jedno drevo, zrobím styky, kopu torčov spravím. OK. Som si takú fajnú usral. Ej, gravel. Neznačím gravel. Hodím ti 16 torčiek. Kde si? Tu v bani. Čakám ťa. No nečakaj, v bani. Tu ti hodím, na začiatok bane, 16 torčiek. Na začiatok, ja som na konci, počúvaj ma. Výborné. Nemáš zradlo. No, ja mám, však v peci sa pečú kurčatá. Aha, že jedno sa upieklo, lebo nemáme drevo. Tam ti hovoril, chod na urobiť. Pečiem. Už máš drevo? Nie, mám 8 uhlia. Ok, dobre. A tie kurčatá mi nechať nejaké. Jedno si zoberám. Asi zoberám to druhé. Mám ešte jedno seba, ale surové. To si ju daj do pece. Do reči. Tak ja si idem pekne ťažiť. Asi to pekne osvetlím. Tak, výborne. Ospravedlňujem sa, keby som robil také divné pohyby, lebo mám takú drbnutú myšku, ktorá sama robí čo chce. Hej, v džungli nekutaj stromy. Prečo? No tak lebo v žiadnom prípade nikdy nevykutáš celé. A to potom hnusne bude vyzerať, keď budú lietajúce stromy. Ježiš, to máš jedno. Áno, mám jaguara. Zabij ho, a vlastne to je jedno. Ne, nezabijaj ho, daj mu rybu. Aha, skaď rybu. Zrob budicu? A to musíš dať opečenú, ne? Či ako to musíš? Neviem. Mne sa to ešte nikdy nepodarilo. Ani mne. Ale snažil som sa o to brať tak. Sám sa tiež počítam. Mám 8 dreva. A surového. To postačí. Môže byť. Ešte dám nejaké. Ešte ťaž. Ešte kúsok vyťažím. Ty kokos, počkať, štrk. Maulaj. Dobre. Mám 14 dreva, to postačí. Ty vole, ten debilný. Mám jaskinku. Počkaj, idem ti pomôcť. Spravím si ešte kamenný meč. Pekné jazierko. A idem. A je tu iba uhlie, bohužiaľ. Robím
Kúpim si meč. Chceš aj ty kamenný meč? Kamenný, hej. Budeme ako po ľudia. Ešte spravím truhlu. Ježiš, gravel. Truhla nám tu chýbala. No. Fajn, máme truhlu. Odložím tu zbytočné diamondy. Ale to bola len taká malá jaskinka, no, nič mi nie. To bola taká, že vodová, no. Fú, už som mining skill 3. A ja 20 už, či koľko? No. Tieto páčiny, ktoré aj teraz tu používame, budú samozrejme na serveri Minecraft, IP bude dole pod serverom. Takže si tam príďte vlastne ten zahrať. server len dočasne teraz whitelist, lebo tu natočíme video. A ešte potom budeme robiť mapu, samozrejme. Bo ešte už Dobre, idem za tebou do bane. Výborné, homie. A nesiem ti meč. To riti. Ahoj, krumpač mi už nec. Tak krumpač si zrob. Ti hodím drevo. Dobre, dobre. Máš crafting table, som ti hodil. Však ja viem. No, nie som zase slepý. No. Máš niečo proti mojej slepote? Dobre, takže mám uhlie, výborné. Dobre, Teraz vytiaháčem drevo. styky. Ježiš, to je to taká malá jaskinka. Že som ti hovoril, že je malá. Ty si tu nabehol jak kapo. Dobre, tak ja ju idem zväčšiť. Však tu ťaž deja, ne? Čo? Kde ty ťaž? Idem tu. Väčšia pravdepodobnosť, že nájdeme niečo. Našiel som. Čo? Však to je priepasť. To je gigantická Tu roklina. hej, ukáž, počkaj, lol. Nechoď za mnou, bo ma drkneš dole. Jo, to Jak ťa poznám. No rovno nad hlavou som to zrobil. Výborné, Idem zlato. homie. Počkaj, Idem počkaj, zlato. drknem ťa, ha! No a ty blázon. Počkaj, tu nemôžem ťažiť. Môžeš to niečo zničiť? Hej, Čo? hej. Ja ne. To buglo. Výborné. No idec. Dávaj, nemám na to celý deň. Zlato, možno nemá už aj diamanty. Ale nemáme kovový krumpač. Tu máš železo, ukaj to. Ja mám bug dáky, ja tu nemôžem dávať veci. Pozri, ja... Pôjde, tu môžeš ťažiť? No ne. Ja tu nemôžem dávať veci, lol. Tak to čo Čo? je? Bug? What the fuck? Asi. Ne, drk. No to ty mňa... Ja tu nič nemôžem ničiť. Fake. Pozastavím to a skúsim to nejak opraviť. Ne. A tak keď nič nemôžem ťažiť, tak tu mi to je dobré. Tak to dať inde. A kde inde? Inde... A tu už môžem, výborné. A zlato nemôžem vyťažiť. Radšej. Však choď si zrobiť hore toto. Tu ešte nemôžem. No hej, budem šľapať hore. Mám lápis lazuli. Ja je v home. Máš už je. Čiž spam. Spávne ďaleko. Aha. Ty si to dal do nášho homu? Ja. Ja som dal spávno, nedaleko, ale... No tá potom. No tam sa tam nechceš šľapať. To chceme rať normálne postivo. Tá, tam vyšľap. A ja idem hľadať nejaké diamanty. Ale tá do rytia tu nemôžem nič ťažiť. Fuck. Kopu jaskyň. A prečo nie v tejto? To je svinstvo. To je spiknutie, to je veľzrada. Veľzrada plodžinu. Proti Ja tebe to mám nejaký bug určite. celý plodžin. Hej, nie sú ešte stabilné. Au. Počkaj, idem tiež. To tu železo. Dobre. Tak spravím dve železné krumpače, Ty hej. máš také jedlo, lebo ja za chvíľu zemrem. Ne. Nemá. Vlastne Daj ďalej ten spawn. Neviem prečo tu nemôžem ťažiť, až kvôli tomu spawnu, alebo ja neviem. No asi si pod spawnom. Je to možné. Asi keď nám spawn do homu, tak to ešte zhorší, chápeš? No. Že nebudeš vôbec v dome nič robiť. Dobre, náš spawn.
Áno. Nevieš, koľko už natáčame? Čakaj, tak sa ťa pýtam. Ja, pavúk na mňa otočí, ani som si nevšimol. No poď ty kunda. Au. Nevieš, koľko natáčame? Ne. Ale už by sme to mohli skončiť, už to natáčame dosť. Tak ľudia, ďakujeme, uvidíme sa v ďalšom. Áno, ľudia, ďakujeme, presne tak ako ďalšom dieli. Áno, v ďalšej epizóde. Ja sa pokúsim vyriešiť, prečo tu nemôžem dávať. Počkaj. Au. Skúšam, že možno sa to už opravilo. No ideš aj pravár. Nie. Tak ja sa pokúsim vyriešiť, prečo neviem tu dať kocky, ani nič ničiť. Tak ja sa s vami učím. Čaute, taktiež homie. Idem. Presne Čus, tak. čus. Čaute.